Včely majú veľký problém. Po celom svete zaznamenávame hromadné úbytky včiel. Jedným z hlavných dôvodov je industriálne poľnohospodárstvo, a teda používanie veľkého množstva chemických látok, pesticídov, takisto aj rozsiahle monokultúry. Včely sú veľmi dôležitým opeľovačom, nie sú iba producentmi medu, ale sú zodpovedné až za tretinu potravín, ktoré konzumujeme. Každý z nás, ktorý nosí na sebe nohavice alebo iné bavlnené oblečenie, má toto takisto vďaka včelám. Jeden z prvých najdôležitejších krokov, ktoré musíme urobiť pre záchranu včiel, je práve zakázanie používania najškodlivejších pesticídov a postupný prechod k ekologickému poľnohospodárstvu. Práve preto, že včely miznú, sa organizácie Greenpeace a Živica rozhodli, že im pomôžu. V budúcom roku osadíme v 5 mestách Slovenska 10 nových úlov. Mestské prostredie je pre včely paradoxne lepšie ako vidiek. Na vidieku sa používa veľké množstvo pesticídov, ktoré včelám škodia. Mesto so svojou pestrou ponukou kvetov a kríkov im preto dáva to, čo potrebujú. Pomôcť včelám môžete aj vy. Každá jedna adopcia nám pomôže rozbzúčať nový úl. Je jedno, či si adoptujete včielku, trúda alebo včelára, pomôžete v každom prípade.